Dobrý deň. Vítajte pri sledovaní relácie Župné rozhovory. Napriek letnému prázdninovému obdobiu prechádza zdravotníctvo v Žilinskom kraji vážnymi zmenami. Krajské nemocnice sa musia k 1. januáru transformovať. Čo to bude znamenať pre pacientov i nemocnice, i o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, ktorým je pani Anna Majbíková, riaditeľka odboru zdravotníctva Žilinského samosprávneho kraja. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Pani riaditeľka, ako som už v úvode spomenula, krajské nemocnice sa musia k 1. januáru transformovať, je to teda podľa platnej legislatívy. Napriek tomu by ma zaujímali podrobnosti, čo bol hlavným dôvodom potreby tejto transformácie a čo to bude znamenať pre nemocnice a hlavne pre pacientov. Žilinský samosprávny kraj na základe zákona číslo 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy bol nútený transformovať zdravotnícke zariadenia. Transformoval ich na akciové spoločnosti, ako ste už uviedli, vlastne vznikli dve akciové spoločnosti, a to akciová spoločnosť Nemocnice Žilinského samosprávneho kraja a samostatná akciová spoločnosť Oravskej polikliniky Námestovo. Čo to bude znamenať pre pacientov? V podstate je to len technická zmena právnej formy, čiže tie vlastne oddelenia, ktoré boli v tých nemocniciach, aj ostanú a budú pokračovať len už nie ako príspevkové organizácie, ale ako akciové spoločnosti. Očakávame síce skvalitnenie poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Ako ste spomenuli, Žilinský kraj sa rozhodol ísť formou vytvorenia akciových spoločností. Prečo práve tento variant, prečo práve táto právna forma, aké sú jej výhody a prečo ste sa teda rozhodli pre tento krok? Keď sme pripravovali proces transformácie, tak sme sa zaoberali rôznymi formami, to neziskové organizácie, akciové spoločnosti. Pre formu akciovej spoločnosti sme sa rozhodli z toho dôvodu, že na akciové spoločnosti budú transformované všetky štátne zdravotnícke zariadenia. To znamená, aby mali naše zariadenia rovnakú východiskovú pozíciu ako štátne. To je jeden dôležitý moment. Ďalší dôležitý moment je to, že integrovaný celok, to znamená, keď budú 4 nemocnice spojené, očakávame, že bude mať lepšiu vyjednávaciu pozíciu so zdravotnými poisťovňami ako samostatné nemocnice. To je ďalší dôležitý prvok. Potom vlastne tým, že vznikne jedna veľká akciová spoločnosť, tak tieto združia sa určité pomocné činnosti, personálne činnosti budú na jednom mieste sústredené. Ekonomická agenda bude na jednom mieste sústredená, takisto výberové konania špeciálneho zdravotného materiálu a liekov. Od toho už očakávame veľmi veľké šetrenie finančných prostriedkov. To znamená, že očakávame, že tým, že sa združia nemocnice do jedného celku, sa zlepší aj hospodárenie týchto nemocníc. Divákov a teda najmä pacientov bude zaujímať, akým systémom bude chránený majetok nemocníc pred prípadnými exekúciami. Myslí sa aj na tento prípad? Príspevkové organizácie nemocnice s poliklinikou splynú do rozpočtovej organizácie, ktorá sa nazýva správa záväzkov a pohľadávok. Táto správa záväzkov a pohľadávok preberie všetky záväzky, ktoré vlastne záväzky pohľadávky, ktoré príspevkové organizácie majú. A príspevkové organizácie vlastne nastúpia s čistým štítom, to znamená bez dlhov. To je jedna alternatíva. A druhá alternatíva je tá, že majetok nemocníc im nebude pridelený, ale budeme im ho prenajímať. To znamená, týmto budeme chrániť vlastne majetok nemocníc pred exekúciami. Nemocnice v správe Žilinského samosprávneho kraja poskytujú zdravotnú starostlivosť viac ako 330 000 obyvateľov z spádovej oblasti. Napriek tomu sa tieto nemocnice sťažujú na diskrimináciu vo vzťahu k štátnym nemocniciam. V čom teda spočíva táto diskriminácia? Tak, diskriminácia vúdskových nemocníc spočíva najmä v tom, že platby od zdravotných poisťovní nie sú rovnaké. To znamená, za rovnaký typ hospitalizácie dostávajú rozdielne platby. V nemocniciach štátnych je to mnohokrát až dvojnásobok finančných prostriedkov za jednu hospitalizáciu. Napríklad na internom oddelení dostane vúdsková nemocnica 600 eur, ministerská dostane 1000 eur. A takéto rozdiely sú jednak medzi štátnymi nemocniciami a nemocniciami vúdskovými. A ďalej sú ale rozdiely aj medzi nemocniciami našimi. To znamená, rôzne platby sú, nemocnica Čadca má iné platby za tú istú hospitalizáciu ako nemocnica Dolný Kubín, Trstená a Liptovský Mikuláš. Čiže očakávame aj touto transformáciou
aj zjednotenie týchto platieb, to znamená, že očakávame, že to bude na tej vyššej hranici. Odborníci však upozorňujú aj na diskrimináciu v oblasti legislatívy. Predovšetkým krajským nemocniciám reálne hrozí, že prídu o licencie na rýchlu lekársku a rýchlu záchrannú pomoc. Je to teda pravda? Štátne nemocnice majú proces transformácie pekne spracovaný v zákone 578 z roku 2004 o poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti, kde majú v podstate prepracovaný presun z príspevkovej organizácie na akciovú spoločnosť so všetkými právami a povinnosťami. Čiže nemajú problémy ani s rýchlou, ani s eurofondami. Plynule prejdú tieto pracovné problémy na novú akciovú spoločnosť, kdežto nemocnice vúdzkové sa transformujú na základe zákona 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách a tieto vlastne túto výhodu nemajú. To znamená, že zákon 578 z roku 2004 hovorí, že keď sa zruší organizácia, ktorá poskytuje rýchlu zdravotnú pomoc, tak tým pádom sa ruší aj povolenie na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. A ďalší paragraf hovorí, že následne sa robí nové výberové konanie na poskytovateľa. Či to naše nemocnice dostanú, to je otázne. Treba povedať, že Žilinský samosprávny kraj získal do svojej kompetencie zdravotnícke zariadenia v roku 2003. Konkrétne šlo o 4 nemocnice a 7 poliklinik. Vtedy zdedil aj záväzky vo výške viac ako 33 miliónov eur. Aké hospodárenie nemocnic dnes? Zlepšilo sa, zhoršilo sa? Okrem toho, že zdedil záväzky vo výške 33 miliónov eur samosprávny kraj od ministerstva zdravotníctva, tak zdedil aj modernizačný dlh. To znamená zhruba vo výške 1 miliardy slovenských korún. To znamená, že staré budovy, staré prístrojové vybavenie nemocníc je zhruba najmladšie je také 5-ročné a najstaršie máme 20-ročné. Uznáte, že v dnešnej dobe prístrojové vybavenie pre nemocnice v takejto dĺžke životnej je dosť staré. No a ako hospodária teraz nemocnice? K 31.5. majú nemocnice záväzky celkom vo výške 20,1 milióna, s tým, že záväzky po lehote splatnosti, to znamená dlhy, majú vo výške 9 miliónov. Keby sme to možno porovnali s inými krajmi, sú na tom zdravotnícke zariadenia v Žilinskom kraji porovnateľne oveľa horšie alebo lepšie? Porovnávať môžeme zdravotnícke zariadenie Trenčianskeho samosprávneho kraja, a to z toho dôvodu, že oni majú takisto príspevkové organizácie. Ostatné samosprávne kraje už nemocnice pretransformovali na akciové spoločnosti alebo neziskové organizácie, s tým, že keď porovnávame nemocnice Žilinského a Trenčianskeho kraja, sú zhruba na jednej úrovni. Pani Majbiková, opäť veľmi aktuálne, od 1. júla sa realizovali veľké škrty na oddeleniach. Tieto škrty sa významne dotkli Žilinského kraja. Skúsme byť konkrétni. Aké nemocnice ho pocítili a konkrétne na akých oddeleniach? Všeobecná zdravotná poisťovňa vlastne realizovala optimalizáciu siete, ako tomu teda hovorí, s tým, že optimalizácia siete sa dotkla všetkých oddelení, všetkých nemocníc v pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Optimalizačné opatrenia v Hornohoravskej nemocnici s poliklinikou Trstená sa dotkli oddelení krčného, ktoré sa vlastne pretransformovalo na jednodňovú ambulantnú starostlivosť, a oddelenia pľúcneho, ktoré vlastne sa pretransformovalo na ambulantnú starostlivosť. V hre teda, alebo poisťovňa chcela ďalej transformovať alebo nezazmluvniť oddelenie paliatívne a oddelenie psychiatrické, ale od tieto dve oddelenia ostali naďalej v Hornohoravskej nemocnici s poliklinikou Trstená. V Liptovskej nemocnici s poliklinikou Liptovský Mikuláš sa nezazmluvnili, ale už od 1.4., nie od 1.7., oddelenie krčné a oddelenie urológie. S tým, že obidve oddelenia prešli na jednodňovú ambulantnú starostlivosť, ale v tejto nemocnici tieto zmeny boli viac menej plánované, pretože nemocnica v podstate plnila obložnosť na 50%, čo je dosť nízke. Takže tieto zmeny sme pripravovali. To je Liptovský Mikuláš. V nemocnici s poliklinikou v Dolný Kubín
sa nezazmluvnili oddelenia fyziatricko-rehabilitačné a oddelenie doliečovacie, s tým, že vlastne poisťovňa navrhovala nezazmluvniť ešte aj oddelenie ortopedické, ale toto sme argumentami uchránili. To znamená, že ortopedické oddelenie ostáva v Dolnoravskej nemocnici s poliklinikou Dolný Kubín. V Kysuckej nemocnici s poliklinikou Čadca vlastne navrhla Všeobecná zdravotná nezazmluvniť doliečovacie oddelenie, paliatívne oddelenie a onkologické oddelenie s tým, že výsledok bol taký, že nezazmluvnené ostalo onkologické oddelenie a oddelenie doliečovacie, oddelenie paliatívne v nemocnici s poliklinikou Čadca ostalo. Zmeny, ktoré vlastne sa nemocnic dotkli, boli zhruba vo výške 10%, čiže cca 130 lôžok sa znížilo v našich nemocniciach. Pani riaditeľka, tieto zmeny sa udiali aj napriek tomu, že napríklad občania na Orave spisovali petíciu proti rušeniu oddelení. Zdravotná poisťovňa teda i tento fakt nejak nezohľadnila, došlo k veľkým škrtom. Ako vy vidíte súčasnú dostupnosť zdravotnej starostlivosti? Zlepšila sa, zhoršila sa, udržala sa? Ako sa na situáciu pozeráte teraz? Ja sa vrátim k tej petícii, ak dovolíte, pani redaktorka. Vlastne petíciu písali nielen obyvatelia Hornooravskej nemocnice s poliklinikou proti zrušeniu oddelenia paliatívneho a oddelenia pľúcneho. Tak paliatívne sa vlastne ostalo a pľúcne sa zrušilo. Neviem, či je to len vďaka petícii alebo aj vďaka rozhovorom, ktoré sme viedli na krajských pobočkách a na generálnom riaditeľstve, o ktoré vlastne na generálnom riaditeľstve bol vyjednávať aj pán predseda samosprávneho kraja. V Čadci bola veľká petícia za nezrušenie alebo neodzmluvnenie onkologického oddelenia, tam až 15 000 podpisov, myslím, že bolo. Ale toto sa nepodarilo, čiže onkologické oddelenie nebolo zazmluvnené. Keď si zoberieme vlastne starnutie populácie, tak vlastne zistujeme, že populácia stárne a rušili sa v našich nemocniciach oddelenia, pre ktoré vlastne slúžia hlavne pre starých a chronicky chorých obyvateľov. To znamená doliečovacie oddelenie, onkologické oddelenie, ale tieto dlhodobé. To znamená, že keďže zmeny boli robené k 1.7., tak nevieme ešte povedať, či dôjde k poklesu, ale predpokladáme, že určite áno. Keď je to minus 133 posteli, tak samozrejme sa to niekde musí prejaviť. Pani Majbiková, skúsme na záver zhrnúť, čo sú teraz také najbolestivejšie miesta zdravotníctva v Žilinskom kraji? Tak najbolestivejšie miesta v Žilinskom kraji a myslím si, že na celom Slovensku sú zdravotné poisťovne. Zdravotné poisťovne z toho dôvodu, že vlastne takto občan má zo zákona právo na poskytnutie zdravotnej starostlivosti. Poskytovateľ tú starostlivosť musí poskytnúť, len poisťovňa nemusí tieto finančné prostriedky za poskytnutú starostlivosť uhradiť. Toto je vlastne problém, ktorý v slovenskom zdravotníctve pretrváva a ktorý si myslím, že sa tak rýchlo neodstráni. Pretože jednak štát za svojich poistencov znížil vlastne výšku finančných príspevkov do poisťovní. Poisťovne majú nerovnaký meter na poskytovateľov, to znamená, že štátne nemocnice financujú podstatne vyššími finančnými prostriedkami ako vúdzkové nemocnice. Ďalej vlastne mali zverejňovať zmluvy s jednotlivými poskytovateľmi na webovej stránke poisťovne, ešte to nerobia. Čiže toto sú problémy, ktoré vlastne najviac, myslím si, trápia zdravotníctvo Žilinského samosprávneho kraja. Ja by som ešte povedala o jednom probléme, ktorý teda nám nejakým spôsobom nás trápi, a to je problém prestarlých lekárov, najmä lekárov pracujúcich v teréne, to znamená všeobecných lekárov pre dospelých a pre deti. Tam máme vlastne zhruba 40% lekárov je už v dôchodkovom veku a noví sa ťažko vychovávajú, čiže nemá ich kto vychovávať. Ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem, že ste nám približili aktuálnu situáciu v zdravotníctve. S vami sa takisto lúčim a teším sa pri ďalšom vydaní relácie Župné rozhovory. Dovidenia. Dovidenia.